Neviem, či je to výnimočné, ale proste snažíme sa byť féroví. A samozrejme, že to nie je totálne partnerský vzťah, pretože my sme predsa len v inej roli, ale, ak hovoríte o tom, tak toto centrum alebo toto oddelenie je také, kde si všetci týkáme. Hej? A teda ja tiež, aj sa tu motám občas medzi tými deťmi, aj mne týkajú, a ja im týkam. A je to, ale to není to najpodstatnejšie, si myslím. Najpodstatnejšie je to, že sme schopní pokojne riešiť kritické a konfliktné situácie. To znamená, že máme to podopreté nejakými pravidlami, nejakými hranicami, ktoré dodržiavame my a očakávame aj, že ich budú dodržiavať deti. A keď tie hranice prekročí ktokoľvek z tej skupiny, kto je tu, to znamená, či sú to dospelí alebo deti, tak dostane sankciu približne rovnakú, hej, ktorá je odkontrolovateľná. To znamená, že môže sa stať, že ja napríklad poviem škaredé slovo, čo sa v tomto priestore nesmie a musím za to niečo urobiť, napríklad, že ja musím poutierať prach alebo povysávať niečo. A je to jedno, či som dospelý alebo dieťa.